Ahojte priatelia, volám sa Nelly, milujem tanec a toto je moje prvé tanečné DVD. Užite si so mnou 70 minút zmysluplnej zábavy. Toto DVD zabaví vaše dieťa, je naučné a ešte si pritom zatancuje a naučí sa jednoduché choreografie. Niektoré choreografie vo videu sú dokonca urobené tak, že samotná pesnička vám napovie, ako máte tancovať. Avšak nezabúdajte, že najlepšie je na tanečnú naozaj chodiť. Vyhľadajte najbližšiu lokalitu tanečnej školy La Portela alebo inej tanečnej školy, veď najdôležitejšie je mať radosť v srdci a rytmus v tele. Ak si chcete pozrieť ukážku z nášho DVD, kliknite sem alebo sem.